Nachádzame sa v Bratislave Dubravke v polohe Veľká alebo Hrubá Lúka. Táto poloha vlastne je zhruba 100 hektárov veľká a je obklopená vlastne z troch strán pohoriami vlastne Devínskej Kobily na západe, na východe Hrbátom Brižité a na juhu Dubravskou Hlavicou. Je otvorená len smerom na sever. Po odkrytí podorysu bol interpretovaná stavba doktorom Kolníkom, ktorý tu zahájil výskum ako rímsky kúpel. Takéto rímske stavby boli známe z územia provincií, najmä z provincie Récie, Panonie, ktoré boli vlastne budované na spôsob, že mali jednak bazéniky na vodu, to boli uložené v apsidách. Máme tú stavbu, ktorá má rozmery 13x11 metrov a na túto štvorcovú stavbu sa pripájali tri polkruhové apsidy. Tieto apsidy sa potom interpretovali ako bazeniky na studenú frigidárium, ktorá bola na severozápadnej strane, kaldárium, bazénik na horúcu vodu a horúci vzduch, tzv. Tepidárium, ktoré bol vlastne bazénik a priestor na vlažný vzduch. Stavba sa budovala na svahu, preto bolo treba urobiť riadne základy stavby. Tieto základy sa skladali z troch vrstiev šikmo ukladaných kameňov na spôsob opus plicatum. Vlastne každá tá vrstva na výšku jednej rímskej stopy a medzi to bola ukladaná rímska malta hrúbke 5 až 7 cm. Tie základy boli kompletne zachované a ešte aj nadzemná stavba, teda časť muriva o výške zhruba 60 cm, čiže máme vlastne základy plus nadzákladové murivo zachované o výške 1,5 metra. Bolo to vybudované len pravdepodobne pre miestnu tú nobilitu, teda pre miestneho kniežaťa a jeho rodinu. Pokiaľ by bolo podpodlažné vykurovanie, tak sa to celoročne využívalo, ale pravdepodobne, keďže tu sa nenašlo, tak sa využívalo vlastne väčšinou asi len v letných mesiacoch ten bazénik na tú studenú vodu. Práveň sa nachádzal vlastne o 100 metrov vyššie, odkiaľ sa zvádzala voda s drevenými žľabmi do kúpela a potom vlastne hlbokou priekopou sa odvádzala voda do takého jazierka, ktoré sa nachádzalo potom južne vlastne smerom dole vlastne do tohto jazierka. Koncom 80. rokov sa tu vlastne našli nálezy v podstate z doby rímskej. Na lokalite najstaršie nálezy pochádzajú z mladšej doby kamenej, obdobia tzv. Lendelskej kultúry, zhruba 3,5 tisíc až 3 tisíc pred Kristom. Nasledovalo veľmi silné osídlenie potom z eneolitu, teda z neskorej doby kamenej. Bola tu zastúpená najmä badenská kultúra, ale aj kultúra Bajčrec a ľudanická kultúra zhruba koncom 3. tisícročia medzi rokmi 2800 až 2600. V 11. až 12. storočí tu vzniká menší feudálny panský dvorec, ktorý mal kamennú stavbu a bol opevnený palisádou. Takto zaniká vlastne ďalšie osídlenie, už na tejto polohe nie je známe. Pravdepodobne osídlenie sa presťahovalo vlastne smerom do starej Dubravky, kde už potom v 13. storočí vzniká osada Stará Dubravka.